Vítajte v novom videu. V dnešnom videu budeme cvičiť prsia. Chcem sa vrátiť ešte späť k tomu, že prečo nevychádzali videá. Videá nevychádzali preto, lebo som mal starý telefón, iPhone 12 a som tam malú pamäť a proste nechcel mi to točiť videá. Natočil som, vymazal som, nefungovalo to. Tak proste nemohol som točiť videá. Druhá vec. Bol som chorý. Asi týždeň a pol, alebo koľko mal som sopel a kašol, nevládal som proste ani do fitka chodiť. Takže preto nevychádzali videá. Každopádne, už sme späť na kanáli, budeme online zase. Tak jedno, dve videjka do týždňa, uvidíme, ako sa bude dariť. Budú to také špeciálne videjka momentálne. A súťaž ešte neprebieha, pretože není na kanáli 150 lajkov. Ale ako náhodou bude na kanáli 150 lajkov, tak sa spustí súťaž. Potom vám poviem, o akú súťaž sa jedná. Podľa mňa to bude fakt dobrá súťaž, takže tých 150 odberov by ste mohli dať. Pretože výherca súťaže bude, ja si myslím, že určite rád. To je asi všetko z mojej strany a poďme na videj. No a ešte jedna vec, čo som chcel spomenúť. Na začiatku videjka ja som povedal, že 150 lajkov. Chyba, myslel som, keď bude 150 odberov, tak poviem, o akú súčasť sa jedná. Ďakujem za pochopenie, to bude zatiaľ všetko. No, ešte k dnešnému tréningu. Prvý cvik na prsia som zvolil jednoručky. Je to moja tradícia akoby, jazdím to väčšinou stále, niekedy dám do toho bench. Čo som 4 série. Prvú som išiel s 20-nami, druhú sériu som išiel s 28-čkami, tretiu sériu som išiel s 35-kami, ponovom moje PR-ko, štvrtú sériu som išiel zase s 28-čkami na dopumpovanie. Cvik číslo 2 som zvolil bench press na vrchné prsia, takže incline bench press. Išiel som to na tomto stroji, pretože iný stroj tam nemáme. Išiel som také 4 série, prvú som išiel na rozcvičenie, druhú som išiel asi zhruba so 40, neviem koľko má ten stroj. Tretiu som išiel, prvú som tam ešte 5-ky. Takže to bolo možno 50, možno 60, tak neviem koľko to môže vážiť. A poslednú sériu som išiel zase v pumpovanie. Ako tretí cvik nasledoval pec deck, alebo cvik zameraný na stred prs, ako sa hovorí, na cestičku. Išiel som 5 sérií. Na rozcvičku som mal 30 kg, 3 pracovné série som mal 50 kg a 5. dopumpovaciu som mal zase 30 alebo 35 kg.